Na utuženie vzťahov nie je nič lepšie, jak palenka. Domáca 52. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravičku. Tak, uvoľni sa. Si nejaký taký nervózny. Hej, bo som dlho nebol na rande, tak som zabudol, ako sa to robí. Jak zabudol? Toto sa nedá zabudnúť. To je jak na bicyklu. Sadneš, ideš. Alebo jak s vakovaním, nie? Vezmeš murársky oblik do ruky a už ťaháš omietku hore, dole, do ľava, do prava. Povedz, drahoško, ktorá by nechcela takého mudrého a dobrého chlapa? Ale... No? Aj zlaté ruky má. Sám si postavil dom. Ale nie celý, kamarát. Iba horné poschodie. Spodné otec robil. Vieš, koľko s tým bolo roboty? To by sa oplatilo celé zbúrať a nanovo postaviť od základov. Oci? Vicky, pozri, kto k nám prišiel. Oleg, spomínaš si, mladý Kirilenko, pozri, aký chlap, no. Ahoj, Oleg. Ako sa máš? Ahoj. Dobre. Dobre. No, tak poďme obedovať, posaďme sa. Nie, ja nemôžem, ja sa musím vrátiť naspäť na oddelenie, len som si pre niečo prišla. Ale no tak, polícia sa bez teba nezrúti, môžeš sa na pol hodinku posadiť a niečo s nami pojesť. Ale ja nie som hladná. Ale no tak, poď. Míša navaril, bude sa hnevať, poď. Vikinka, bude ti chutiť, sľubujem. Len sa pekne uvoľni, no.